Jérôme zo Syndikou. Hoci sa verzie o nájdení muža bez nôh líšia, vo všeobecnosti príbeh hovorí, že v septembri v roku 1863 v Novom Škótsku v Kanade našiel 8-ročný chlapec pri prechádzke po pláži Syndikou podchladeného muža s čerstvo amputovanými nohami, zabalenými v obväzoch. Keď chlapcová rodina stroskotanca prichýlila, zistila, že nehovorí po anglicky, ale ani žiadnymi slovami. Dali mu meno Jérôme, po tom, čo zamrmel niečo, čo znelo ako toto slovo. Za krátky čas bol neznámy muž poslaný do nedalekej akademickej komunity Metegan. Ujal sa ho korzicko-kanadský polyglot Jean Nicolas, ktorý sa mu snažil prihovoriť rôznymi jazykmi, ale Jérôme reagoval iba vrčaním. Napriek tomu sa o neho lingvista staral ďalších 7 rokov bez známky, že by sa bol priučil niektorému z jazykov. Jérôme zomrel v roku 1912, takmer 50 rokov potom, čo bol nájdený na pláži. Stal sa obľúbenou postavou príbehov o histórii Nového Škótska. Ale na to, odkiaľ pochádzal, sa však nikdy neprišlo.